Ahojte, tu vaše OKR Moto. Vítam priaznivcov štvorkoliek, nádherných strojov CF Moto, no a hlavne priaznivcov OKR Moto YouTube kanála. Ja dúfam, že ste sa prihlásili na odber našich videí. No a keď ešte nie, tak poprosím, rýchle choďte k počítaču a prihláste sa na odber našich videí. Chcel by som vám predstaviť tohtoročnú novinku na sezónu 2023. Je to Overland CF Moto 1000. Dá sa povedať, že je to kvázi vlajková loď alebo najlepšie vybavená štvorkolka 1000 CF Moto, ktorú si viete kúpiť na trhu. Ak sa na ňu pozriete, je v podstate priamo z terénu, dorazila včera večer, keď na nej menší synátor René jazdil nejaké tie kilometre v blate. Samozrejme je trošku zablatená, lebo momentálne stále prší. Je to štvorgolka, na ktorej som sa zúčastnil Quad Expedícii 2023. Tí chalani, ktorí tam boli, ja si myslím, túto expedíciu si užili. Ďakujem vám, že ste prišli, pozdravujem vás. No a tí, ktorí neboli, samozrejme, tí meteo senzitívni, ktorí sa zlakli tých troch kvapiek dažďa, ktoré napadli v noci a ktoré nám pomohli v tom, aby bol čo najmenší prach, tak tí môžu ľutovať, lebo ja si myslím, 10-hodinová jazda, extrémny terén, cesta na 90% v teréne, myslím si, že stálo to za to. No, vráťme sa k tohto ročnej novinke. 2023 CF Moto v Overland, ako som spomínal, je vlajková loď medzi štvorkolkami CF Moto. Ak sa na ňu pozriete, má vzadu väčší pôvodný kufor, ktorý je súčasťou tejto štvorkolky. My máme namontované vzadu sedadielko, ale tejto štvorkolke príde v sérii ešte jedna taká veľká krabica, čiže môžete sa rozhodnúť, či chcete mať vzadu krabicu a jazdíte sám vpredu, alebo vzadu vozíte spolujazdca a dáte si tamto sedadielko. Toto všetko je súčasťou, sériovou súčasťou tohto nádherného stroja. No a keď sa pozrieme na tento nádherný stroj spredu, tak vidíme, že má chrániče rúk integrované, ktoré tvoria jeden celok aj s tým plexisklom. Plexisklo to je ako super doplnok, ktorý ja používam na každej svojej štvorkolke alebo motorke, na ktorú sa dá namontovať. Je to fantastická vec, ochráni vás pred náporom studeného alebo horúceho vzduchu. Čiže ja odporúčam každému namontovať na štvorkolku takýto doplnok. Táto štvorkolka má také čiastočné oplechovanie alebo podbitie podľa toho, kto ako nazýva tento doplnok. Čiže sú tu nejaké hliníkové doplnky na spodku a predku štvorkolky, ktoré ochránia túto štvorkolku spredu a zo spodu od tých vecí, ktoré by jej mohli ublížiť v teréne. No a čo si myslím, že je najlepší alebo najvyužiteľnejší doplnok, ktorý je na tejto štvorkolke? Spredu sú dve mlhové svetlá, prídavné svetlá, ktoré fantasticky svietia a ktoré oceníte hlavne večer, keď jazdíte. Prípadne ich môžete používať, aby vás lepšie videli na ceste, aby vás viacej registrovali účastníci cestnej premávky. Keď jazdíte na takýchto štvorkolkách veľmi extrémne terény, tak určite využijete bedlocky na týchto kolesách. Sú to také ochrany z boku kolies, ktoré slúžia na to, že keď spustíte tlak v pneumatikách na 0,2 baru alebo možno ešte trošku nižšie, aby ste vyšli z nejakého strašne rozbahneného terénu, prípadne močiara, tak tieto bedlocky zabránia tomu, aby sa vám vyzuli počas jazdy a gúlania tých kolies pneumatiky. Čiže bedlocky sme spomenuli, mlhové svetlá, nárazníky, predu, vzadu. Využil som ich na tej expedícii. No a na túto štvorkolku sme namontovali ešte dodatočné chrániče, rozšírenia takzvané, ktoré montujeme na blatníky, aby na nás nestriekalo blato alebo prach. Ako som spomínal, 23 CF Moto 1000 majú prepracovaný trošku variátor, trošku elektroniku, jemnejšie a lepšie sa radia rýchlosti, trošku prepracované tlmiče, ktoré sú úplne nastaviteľné. No a samozrejme chýbate už len vy, ktorí by ste chceli takúto
super štvorkolku vlastniť a kúpiť si ju v OKR Moto. Nezabudnite na to, že OKR Moto je tu pre vás už 20 rokov na trhu, čiže 20 rokov servisujeme a predávame takéto a podobné nádherné vozidlá. Príďte nás pozrieť či už na YouTube a prihláste sa na odber našich videí alebo priamo do našej kamennej predajne a servisu v Náne, v dedinke Náne pri Štúrove, čiže nájdete nás na hlavnej ceste medzi Levicami a Štúrovom. No a keby vás napadla nejaká vec, ktorú som nespomenul ohľadne tejto štvorkolky, tak sa pýtajte, volajte, telefónne čísla nájdete na našom webe okrmoto.com. No a prečítajte si naše články a pozrite si nádherné fotky z OKR Quad Expedície 2023, ktorú takisto nájdete na našom webe okrmoto.com a v sekcii novinky zaujímavosti. Tam pridávame najnovšie správy a najnovšie veci zo sveta alebo diania motošportu, prípadne noviniek. Čiže som rád, že ste tu boli s nami, že ste s nami strávili čas. Ahojte, pozdravujem všetkých štvorkolkárov.